Chalani, seruste. Dnes si pozrieme taký mikrobastl. A síce, že regulovateľný striedavý zdroj. Niečo si o ňom málo povieme, ale upozorňujem vás, že bolo to robené na kolene za 2 dni. Takže ten stav tomu aj zodpovedá. No, pozrime sa na čreva tohoto zázraku. Predný panel je veľmi jednoduchý. Ukážeme si ho neskoršie, aj v rámci ovládania. A teraz sa pozrieme do útrop. Je to takto šalamúnsky pokáblované. Hovorím, že to bolo robené na rýchlo. V princípe máme tu hlavný stykač, ktorým zariadenie zapíname. Stykač na preklemovanie odporu tohoto veľkého na soft start. Je tam nastavený čas 1 sekunda, takže zopne hlavný, ide to cez odpor predradný a po 1 sekunde ho preklemuje kvôli prúdovým špičkám, pretože tento autotrafák dokázal v pôvode vyraziť aj B16 istič, čo je vlastne bežný istič v inštalácii. Na druhej strane máme nejaké radové svorky, tuto dve poisky, jedna slúži na istenie ovládania, čiže istí nám toto časové relé a cievky stykačov. Tam je, tuším, že 5 A poiska, je síce veľká zbytočne, ale nevadí. Druhá poiska je 500 mA a tá slúži na istenie meracích prístrojov. Tento stykač tuto slúži na zopnutie výstupu, ten nie je stále aktívny. Skúsim takto z druhej strany teraz sa pozrieť, tu máme nejaké ovládacie prvky, to bude patrné z predného panela. A tu je samotné regulovateľné autotrafo. Dostal som ho bez bežca, takže ten bol takto dobaslený vlastne uhlík z nejakého vysávača alebo z pračkového motora alebo už neviem z čoho. A normálne takto mechanika bežec. Samozrejme tu dole, tento krúžok, to je zberač. Odtiaľ to vedie káblik a je vyvedený na jeden terminál. Ale keďže som nemal čas sa venovať tomu zberaču, vymýšľať ho, jak to bude, tak je to proste len normálne takto galuskou prepojené. Ja myslím, že tá životnosť kábla bude síce mizerná, pretože predsa je tu nejaký pohyb, ale je to najmenej vymeniť ho a bude pokoj. Kastla je vlastne zvarený skelet. Vpredu je navarené na autotrafo, držiak, to sú tieto dve priečky, na tom sú navarené šrouby a z druhej strany je normálne matka. To znamená, že nepotrebujem dávať predný panel dole, keby som išiel dávať dole autotrafo, pretože ten šroub sa mi nebude prekrúcať. Všetko, čo tu vidíte, je postavené zo šuflíkových zásob, nič som nebol kupovať. Takže som to len chytil, nahádzal to dokopy a bolo vybavené. OK, tak sa poďme pozrieť na predný panel. Tak sa poďme pozrieť na ovládacie prvky. Máme tu tlačidlo Start, Stop, to je na zapínanie celého toho Anzasu. Máme tu kľúčový prepínač, k tomu sa vrátime. Klasika, regulačný prvok. Kontrolný voltmeter výstupného napätia. K tomuto si tiež povieme za chvíľočku niečo. Istenie výstupu pre túto zásuvku, výstupná zásuvka, kontrolka aktívneho výstupu a 3 4 mm zdierky s tým bezpečnostným krúžkom. Dve slúžia na pripojenie voltmetra, nejakého presnejšieho, pre prípad, že by nám nestačil tento klasický analógový z nejakého dôvodu. A tretia zdierka je zemniaca. V podstate tu mali byť 4 zdierky, takto. Aj tam boli navrtané, lebo predný panel som robil dávnejšie. A mali tu byť vyvedené pevné odbočky z toho autotrafa. Takže ako som spomínal, prístroj je vybavený soft startom. Je to viditeľné po zapnutí, kedy vlastne zapnem, nabehne nám voltmeter. Ide to cez soft start a po 1 sekunde nám začne svietiť táto kontrolka. To je vlastne vtedy, keď preklemuje odpor. Je to z toho dôvodu, že keď sa napríklad časové relé pokazí a nebude časovať, tak sa mi nerozsvieti táto kontrolka, nebude proste preklemovaný ten rezistor na soft start a nebudem ten trafák zbytočne zaťažovať, pretože dostane na hubu ten rezistor.
Takže môžeme to zapnúť. Voltmeter je aktívny stále, aj pri neaktívnom výstupe. Takže ja si môžem v pokoji nastaviť nahrubo napätie a až potom zapnúť výstup. Istené je to C6, trafák je do 10 A, takže kľudne by tam mohla byť aj nejaká C10, ale to není problém vymeniť. No a teraz sa pozrieme na jednu takú fičuru. A má to súvisť s týmto diaľkovým s týmto prepínačom a s touto zásuvkou, a síce jedná sa o diaľkové ovládanie. Keď ho nemám pripojené, tak si ovládanie prepnem na lokálne, zapol sa mi výstup. Rovnako takto môžem aj vypnúť týmto prepínačom, alebo môžem urobiť takú vec, že vypnem proste celé zariadenie týmto tlačidlom. Problém je, že potom není voltmeter aktívny, takže nemôžem to ladiť. Normálne to zapnem, nabehne to zase spolu. No a samozrejme niekedy sa stane, že ten prístroj bude troška uložený od ruky a niekedy sa stane, že môže mi niečo na stole zahoreť alebo nečakane zadymiť alebo volačo. Tak som spravil takú fintu. Ja ju používam teda dosť často už, odkedy mám ten autotrafák hotový, čo je nejaký týždeň. Takže sa mi to osvedčilo, že to je dobré. A jedná sa o takéto diaľkové ovládanie. Na jednej strane je normálna schneiderátska škatulka vybavená 2 tlačidlami. Na druhej strane je zliatinový priemyselný konektor ILME. Ten sa pripája vlastne do tejto zásuvky. Ovládanie si prepneme na diaľkové. Takto. A už vlastne zapíname alebo vypíname výstup týmto ovládaním. Je tu veľký hríbik, takže keď sa niečo udeje, tak ja po ňom len šmarím a mám výstup vypnutý. Pozrime sa ešte, odkiaľ nám funguje regulácia pre nejakú hrubú predstavu. Takže kraj, ja zoberiem presnejší voltmeter, bude asi lepšie. Takže máme tu 2,5 V a maximum je 273 V. Takže ten regulačný rozsah je slušný a určite sa to hodí napríklad na testovanie spínaných zdrojov od nejakého prahového napätia, keď začínajú fungovať. Ešte je tu ďalšia vec. Ja si troška predstavím kameru. Ja tu vlastne pod stolom mám takúto sústavu zásuviek. A mám schovaný pod stolom oddelovací transformátor, neviem, či to bude takto vidieť, je to v tamtej skrini. 500 V ampérový. Takže vyviedol som ten kábel z toho zdroja, z toho autotrafáka tuto. A môžem si ho zapnúť buď do zásuvky s oddelovacím trafom, ktorá je tu, do tých 500 V ampérov, alebo do zásuvky normálne klasickou 16 istené, takže, ale tá už nie je galvanicky oddelená. Čiže keď potrebujem mať galvanické oddelenie, môžem si to prepnúť sem, idem do 500 V a pokiaľ potrebujem využiť plný potenciál trafa a nevadí mi, že nie je galvanické oddelenie, tak môžem ísť do klasickej zásuvky a tam mám, tá je istená 16 a trafo je do 10 A, takže úplná pohoda. Chalani, ak máte nejakú otázku, kľudne sa pýtajte, rád vám na všetko odpoviem. Čaute.